Prosím, prestaňte sa hrať na politikov. Vy ste médiá, vy nie ste politici. A musíte rešpektovať demokratické výsledky parlamentných volieb. Je tu vláda, ktorá má väčšinu, je tu vláda, ktorá má ambíciu vládnuť do roku 2027 napriek rozdielnym názorom, ktoré máme. Ale nie je tu jedna jediná štipka, že by to bola nejaká vládna kríza. Ukážte mi nejakú vládnu krízu. Čo akože neprešlo v tom parlamente? Čo bolo na stole a hlasovalo sa o tom a neprešlo? Fakt vás prosím, to denníku N, vy to čítate, čo píšete? Vy to po sebe čítate? Ja teda neviem, podľa mňa to nečítate. Lebo keby som bol normálny človek a pracujem v denníku N a si prečítam, čo vy vyprodukujete za 24 hodín, tak odtade utekám. Lebo to už je, to je nenávisť. Vy ste posadnutí diablom. Aj z denníku SME a ešte v aktualitách. Vy keď nás vidíte normálne, tak ste ráno podľa mňa začnete tancovať ten tanec, tak sa to volá haka, aby ste si povedali, že čo teraz na nich urobíme a jak ich podrežeme a čo si vymyslíme a tam si vymyslíme myk a tam si vymyslíme hento a tam si vymyslíme, sa už konečne spamätajte. Za každú cenu chcete len zle a zle a zle. A preto je taká atmosféra. Prečo mi strelili do brucha? No a sme tam, vidíte, ak už prevraciate oči. Tak sa jednoducho, tak sa spamätajte. Ja ešte raz chcem, no jasné, vám to bolo určite, mimoriadne vám to bolo ľúto. A som zvedavý, ako budete reagovať, ak sa objavia informácie, ktoré sa objavia v súvislosti s atentátom. Však ste od septembra 2023 ste nám nenechali minútu. Od prvého dňa, ako náhle došli výsledky parlamentných volieb, ste išli ako krvilační bastardi proti nám. Aj to robíte od rána do večera. Tak vás veľmi poprosím, aj táto otázka smerovala k tomu. Tak tu sa bavíme o 70 miliónoch eur pre starostov, primátorov, vyššie územné celky. Tu vám rozpráva Richard Raši, čo sa udeje, pokiaľ ide európske fondy. Tu sa deje to, tu sa deje to. A hneď vy, no povedzte nám rýchlo niečo, aby som mohol napísať tam do tej minúty po minúte, že a povedali až ďalšia roztržka zase zle. Už to prosím vás zastaňte, pretože na to príde reakcia. To, čo hovorí pán Danko, má svoju logiku. Pán redaktor, kedy ste dodržali zákon v denníku N, keď vás niekto požiadal o opravu? Ak vás niekto požiada o opravu nepravdivé informácie, musíte ju zverejniť na tej istej strane, tým istým písmom a do nejakej lehoty. Nikdy ste to neurobili. Nikdy. Vy hrubo porušujete zákon. A bude treba zaviesť možno sankcie za to, ak nebudete riadne opravovať nepravdivé informácie. Ja súhlasím so zriadením mediálneho úradu. Poďme sa baviť o tom, či novinári nemajú mať nejakú kvalifikáciu. Viete, ako vy viete ublížiť ľuďom? Prečo, ak má byť advokát, ak má byť notár, ak má byť sudca, právnik a musí mať vysokoškolské právnické vzdelanie, prečo by nemalo platiť, že novinárom bude iba ten, kto je buď žurnalista vyštudovaný, alebo absolvoval nejakú rekvalifikáciu. A mali by ste byť súčasťou možno nejakých stavovských organizácií, kde budete mať nejaké disciplinárne konania, podobne ako majú advokáti, notári. My s tým musíme niečo urobiť, ak vy si robíte, čo chcete. Nemáte absolútne žiadnu zodpovednosť. A keď my niečo urobíme, pozeral som včera televíziu či predčerom ČT24. Najväčšia správa, Fico podal žalobu proti Bardímu za aktuarit. A to už ani žalobu nemôžem podať. Akože som zlý a najhorší na svete, lebo som podal žalobu na Bardího. No tak nech Bardí neporušuje zákony a nebudeme proti nemu podávať žiadne žaloby. Veľmi vás prosíme. A na úvod tej tlačovej konferencie som to povedal, že mám viacero dôvodov, pre ktoré som sem prišiel, lebo nenávisť, za akou píšete, vaša jednoducho schopnosť všetko zhanobiť je do neba volajúca a prichádza obdobie, mali sme inú robotu. Naozaj aj sa trápime s novými vecami. Prichádza obdobie, kedy budeme musieť na tieto veci reagovať. Musí existovať oprava, musí existovať podľa mňa právo na odpoveď, musíme sa vrátiť k pravidlám, ktoré sú ako v iných krajinách. Lebo taký mediálny bordel, ako je na Slovensku, neexistuje v žiadnej európskej krajine, v žiadnej krajine Európskej únie.